Začať. Ešte spustím nahrávanie, takže dobre. Tak ešte raz krásny dobrý večer všetkým. Tí, čo ma nepoznáte, tak moje meno je Jozef Ileš a dnes sa budeme celý čas baviť o projekte Skyway. Približím trošku tak chronológiu. Najprv vám poviem, že aká je tá situácia v tom dopravnom trhu, potom nejaké výhody ohľadom projektu Skyway, čo všetko sa plánuje riešiť, aký je tam potenciál, no a následne aj aká je aktuálna situácia, čo už sa rieši a čo sa plánuje budovať, čo sa týka tejto novej inovatívnej dopravy. A v poslednej časti vám priblížim aj veľmi zaujímavú príležitosť, ako sa dá v tomto projekte aj profitovať. Takže toto je taká štruktúra. Tak čo sa týka toho začiatku, verím, že mnohí z vás mi dáte za pravdu, že ten trh v doprave sa nevyvíja úplne správnym smerom. Stále je to horšie, hlavne s tou automobilovou dopravou. A ja som dnes bol v Bardejove. A cestou aj tam, aj naspäť bolo veľmi veľa kamionov na ceste, ktoré brzdia tú osobnú premávku. Ešte keď je aj zlé počasie, tak sú častejšie nehody. Tiež to spomaľuje celkovo tú dopravu na tých cestách. Nehovoriac o tom, že sú stále väčšie problémy s parkovaním. To som si tiež dnes vyskúšal na vlastnej koži. A to ešte, ja pôsobím hlavne na východnom Slovensku, ale ak človek príde autom do Bratislavy, čo som tam bol asi dva víkendy dozadu, tak tam to majú ešte zaujímavejšie. Mám viacero známych, aj blízkych kamarátov, ktorí žijú v Bratislave a okolí. A tá situácia už tam začína byť neúnosná. Naviac teraz im majú zavrieť aj nejaké dve, tri dôležité cesty, čiže o toto tam bude zaujímavejšie, samozrejme v úzovkách. A to sme stále na relatívne malom Slovensku. Ak sa pozrieme na situáciu v doprave celosvetovo, tak tie problémy sú oveľa horšie. Bol som aj v Indii pred rokom, tam je totálny chaos na cestách. Fakt, že tam, kde boli 4 pruhy, bolo aj 6 aut vedľa seba. Takmer žiadne pravidla cestnej premávky nedodržiavajú. Zápchy sú tam úplne bežné. A meškania vlakov som si tiež vyskúšal. Aj 5 hodín meškal vlak, aj lietadlo meškalo nejakých 5 hodín. Čiže celkovo tá doprava určite je z roka na rok v horšom stave. Práve preto je super, že prišlo riešenie. A tým je nová inovatívna doprava pod názvom Skyway. Bavíme sa o nadúrovňovej doprave, ktorá bude na tej druhej úrovni. To znamená, že v rôznej výške nad zemou, niekde to bude len 5 metrov, niekde aj 50 metrov. Bude to záležať hlavne od toho, kde sa to bude budovať, čiže od reliefu krajiny. Čo chcem zdôrazniť, že sa bavíme o globálnom, čiže medzinárodnom projekte a už teraz túto dopravu podporujú ľudia z vyše 200 krajín. Stále je väčší záujem už aj zo strany médií. Boli rôzne články v časopisoch, v novinách, v rôznych magazínoch, taktiež už aj na rôznych televíznych kanáloch v Japonsku, v Afrike, samozrejme v Európe, už aj u nás boli nejaké tie krátke šoty v tých televíziách, takže ja som veľmi rád, že tento projekt začína byť stále známejší a známejší. A čo mňa osobne najviac teší je to, že Skyway spoločnosť sa pravidelne zúčastňuje na rôznych výstavách, konferenciách a iných udalostiach, ktoré sa týkajú dopravy. Tam dávajú o sebe vedieť. Ja som sa viacero takýchto udalostí aj zúčastnil. O tom si ešte o chvíľku povieme. Ale presne to je to, že ako náhle už človek má ten osobný kontakt s tými
jednak dopravnými prostriedkami a aj s hlavnými ľuďmi, ktorí stoja za týmto projektom, tak potom úplne na tú celú dopravu, na tú celú dopravnú technológiu začne inak nazerať. Doteraz si pamätám časy, kedy som ja začínal, konkrétne to bol jún 2016, čiže už je tomu viac ako 2,5 roka naspäť. A vtedy to fakt bolo len z tej rovine tej vízii, pretože neboli žiadne dopravné prostriedky, neboli postavené žiadne trate. Ešte viac menej sme len začínali s nejakými počítačovými animáciami, ale nikto presne nevedel, že do akej miery sa to podarí všetko zrealizovať. Dnes je situácia už úplne iná. Ten progres za posledné 3 roky je priam neskutočný a tie reálne výsledky už sú. Najlepšie to dokladá videjko, ktoré vám bohužiaľ zatiaľ neviem pustiť, pretože v tejto aplikácii nám zatiaľ videá nefungujú, ale preto vám dám link dole do chatu. Každý, kto je nový a kto ešte nevidel o tejto doprave, dá sa povedať, že nič, tak odporúčam, aby si po tomto webinári pozrel dané videjko. Teraz, keď si na ňo kliknete, tak sa vám otvorí v novom okne. Viete si ho pauznúť, má nejakých 4,5 minúty. A podľa mňa je to jedno z najlepších videí, také komplexné a výstižné zároveň. Čiže za ten čas uvidíte celú podstatu, o čom je daný projekt. A sú tam aj reálne zábery, aj nejaké tie vizualizácie, takže veľmi zaujímavo spracované video. Čo sa týka toho, kto stojí za tým celým projektom, tak je to tento pán, ktorého vidíte teraz na svojom monitore pod menom Anatolij Eduardovič Junický, ruský vedec, vynálezca, podnikateľ a hlavný konštruktor strunovej technológie, na čom je to celé postavené. Ja som mal tú čest sa s ním osobne stretnúť dokonca trikrát. Veľmi charizmatický človek, dá sa povedať, že až génius vo svojom obore. A za svoju činnosť dostal viacero významných ocenení, certifikátov, diplomov či rôznych medailí. Nebudem ho nejako dopodrobná rozoberať, ale tiež vám dám radšej osobnú stránku pre tých z vás, koho zaujímajú informácie. Tak na osobnej stránke si viete pozrieť ešte jeho začiatky. Čo tu chcem zdôrazniť, že on túto skvelú myšlienku tejto novej technológie vyvíja už vyše 40 rokov. Čiže nie je to úplne nová vec, ale konečne je to v takej podobe, že sa to môže realizovať postupne na celom svete. No a za svoju aktívnu činnosť za tých 40 rokov napísal mnoho významných vedeckých prác, publikácií. A čo je dôležité, že je držiteľom vyše 140 vynálezov a vyše 77 patentov má zaregistrovaných po celom svete. Čiže fakt je to hlavička vo svojom fachu, ako sa hovorí. A ja som veľmi rád, že práve on zastrešuje celý tento projekt. Poďme teraz na tú technickú a technologickú stránku. Aj keď to nebudeme nejako dopodrobna rozoberať, pretože do tej technológie nehovorím, že nikto nevidí, ale tiež, ak niekoho zaujímajú tie technické veci, viem odporúčiť potom brožúrku, má 84 strán a tam si viete pozrieť všetky detaily, čo vás bude zaujímať. Ale aspoň skrátka, vo vnútri sú oceľové lana, sú to kvázi predpäté struny a celé je to zaliaté v betóne. Tým, že tie lana sú predpäté, že tam je to predpätie, tak sa zvyšuje nosnosť celej konštrukcie. A vďaka tomu betónu, ten zase zabraňuje rozťažnosti danej koľajnice. To znamená, že táto dopravná technológia je použiteľná za každého počasia.
či bude vonku plus 70 stupňov alebo minus 70 stupňov, je to použiteľné. To znamená, že vieme to postaviť aj na púšti, kde sú extrémne horúčavy, alebo aj na Sibíri, kde sú zase extrémne mrazy. Naviac tá koľajnica je dokonale hladká a vďaka tomu je možné dosahovať extrémne vysoké rýchlosti, kde bude rýchlosť až 500 km za hodinu pri vysokorýchlostnej doprave a pri hyperrýchlostnej doprave to bude rýchlosť až okolo 1250 km za hodinu. Ale to je otázka ešte zo pár rokov, pretože táto hyperrýchlostná doprava ešte nie je pripravená. Dnes sa budeme baviť o štyroch typoch, ktoré sú pripravené a o chvíľku vám o tom poviem viac. Čo sa týka ešte ďalších technických vecí, ktoré sú významné, tak je tam špeciálny systém proti vykoľajeniu. To je také bočné koliesko. To znamená, že tieto dopravné prostriedky sa nedajú vykoľajiť ako napríklad vlaky. Tá bezpečnosť tu bude na tej maximálnej možnej úrovni a to je jeden z kľúčových faktorov. Čo sa týka pohonu, ten bude zabezpečovať takéto motokoleso. Na to má patent pán Junický. No a funguje v podstate na elektrickej energie. Tým točivým momentom si to svojím spôsobom vyrába energiu na ten pohon. Naviac na tú konštrukciu budú budované solárne panely a veterné turbínky, ktoré budú znásobovať výrobu tej elektrickej energie potrebnej na pohyb. Myslím, že k tým technickým veciam stačí toľko. Ak budete mať nejaké otázky, kľudne aj z tej technologickej stránky, tak potom na konci webinára na to bude priestor. Poďme sa teraz pozrieť na tú asi najpodstatnejšiu vec z dnešného webinára. A to je to, že doteraz neexistuje žiadna firma na svete, ktorá by nejako komplexne zastrešovala dopravu. Každá jedna firma, ktorá momentálne pôsobí na tom trhu v doprave, to je jedno, či sa bavíme o leteckých spoločnostiach alebo nejakých tých spoločnostiach, ktoré zabezpečujú železničnú dopravu, prípadne, neviem, autobusy, metro, električky, čokoľvek, tak každý jeden ten subjekt sa zameriava len na určitý segment. Čiže napríklad električky používame len ako mestskú hromadnú dopravu v mestách, metro takisto, ale na veľké vzdialenosti vôbec nie. A práve Skyway ide využiť túto obrovskú medzeru na trhu a chce komplexne zastrešiť dopravu ako takú. Samozrejme, že sa to nedá spraviť za rok ani za dva, ale bude to trvať niekoľko rokov, ale už začala výstavba a hlavne tento a budúci rok budú kľúčové, kedy už budú niektoré projekty aj dokončené, tie konkrétne projekty. No a potom každým ďalším rokom sa bude stavať určite viac tých tratí aj vo viacerých krajinách. Čiže toto je kľúčové pochopiť, pretože tu vidno ten obrovský potenciál, ktorý sa tu ponúka. A odpoveďou na to je to, že Skyway ide riešiť 5 rôznych typov tej dopravy. Ten piaty je ten hyperrýchlostný, čiže o ňom sa nebudeme dnes baviť. To je ešte hudba budúcnosti. Ale tie 4 typy sú pripravené už aj dnes. Ako prvý je mestská a medzimestská doprava, potom druhý nákladná doprava, tretia je vysokorýchlostná doprava a štvrtá, tá bude na ďalšom snímku, je turisticko-rekreačná alebo inak povedané vyhliadková doprava. Tak poďme za radom. Čo sa týka tej mestskej dopravy, tak a medzimestskej, ale len na krátke vzdialenosti, maximálne do tých 200 km, tak budú to zabezpečovať takéto unibusy, ktoré môžete vidieť na tých maličkých obrázkoch. A tento malý obrázok najlepšie dokladuje to, o čom sa bavíme a čo je hlavným cieľom spoločnosti Skyway.
aby sa odľahčila celkovo dopravná infraštruktúra na celom svete, čo sa týka tej dopravy. Čiže ak budú ľudia využívať tento nový inovatívny druh technológie Skyway a budú sa prepravovať takýmito napríklad v mestách unibusmi, tak tým pádom časom bude určite menej aut na cestách. A pomôže to aj tej automobilovej doprave. Možno bude menej ľudí cestovať metrom alebo vlakmi a nebudú natlačení a tak ďalej. Tých možností je tu veľa a všetko tento celý proces bude postupný. Čo je dôležité, je tá rýchlosť, keď sa bavíme o projekte Skyway, kde v mestách to bude rýchlosť až do 150 km za hodinu, ale priemerná bude nejakých tých 70-80 km za hodinu, čo je veľmi dobrá rýchlosť v porovnaní napríklad s automobilovou dopravou, kde sa to hýbe možno necelých 30 km za hodinu. Takže čo je tiež kľúčové, tak sa nebavíme len o tej rýchlosti, ale Skyway doprava bude v podstate najlacnejšia, najrýchlejšia, najbezpečnejšia, najspoľahlivejšia a najekologickejšia. Postupne sa k tomu ešte dostaneme, ale myslím, že k tej mestskej doprave toľko stačí. Jedine by som tam ešte doplnil, že to bude hlavne v mestách, ako klasická mestská hromadná doprava, alebo napríklad doprava z letísk, ktoré sú na okraji veľkých miest do centra mesta, alebo mesta, ktoré sú blízko sebe. Napríklad u nás je to tak, Košice, Prešov by mohli byť prepojené, Banská Bystrica, Zvolen a podobne, také tie krátke vzdialenosti. Ale kľudne aj Viedeň z Bratislavu, hej, to tiež nie je nejaká veľká vzdialenosť a stále je to do tých 200 km. Takže možností je viacero. Čo sa týka tej nákladnej dopravy, tak prepravovať sa bude dať takmer všetok materiál a tovar, či sú to sypké látky, tuhé, kvapaliny, plyny, dokonca aj nebezpečný chemický tovar, alebo aj komplet celé palety a celé kontajnery. V Emirátoch už začala výstavba nákladnej kontajnerovej trate, a tam sa bude táto trať aj certifikovať. V Bielorusku je tiež už postavená jedna testovacia trať, čo sa týka nákladnej dopravy. Tiež tu bude rýchlosť veľmi významná, až do 120 km za hodinu. A čo je najdôležitejšie pre tú nákladnú a vysokorýchlostnú dopravu, je to, že tieto dva druhy dopravy sa budú dať budovať aj na veľké vzdialenosti. Kľudne aj 10 000 kilometrov, čiže dajú sa prepojiť aj od seba ďaleko vzdialené mesta, alebo aj jednotlivé štáty či celé kontinenty. Napríklad Európa s Áziou, Ázia s Afrikou a podobne. Ešte som nepovedal napríklad ďalšiu konkurenčnú výhodu, a to je to, že tento druh dopravy sa dá postaviť aj cez more. Hlavne tam, kde je plitké dno, a kde nemôžu byť vybudované prístavy, tak sa potiahne trať aj 10 km od pobrežia a ten tovar sa bude vykladať a nakladať priamo z lode. Toto v súčasnosti nevie ponúknuť žiadna iná firma a žiaden iný dopravný systém a tiež určite to podporí celkovo obchodovanie medzi krajinami. A ak sa na to pozrieme z tohto pohľadu, tak vo svetovom obchode a v doprave sú najväčšie peniaze v týchto dvoch odvetviach. Čiže aj tu vidíme ten obrovský potenciál, ktorý sa tu ponúka. Čo sa týka tej vysokorýchlostnej dopravy, rýchlo som spomínal tých 500 km za hodinu, neskôr bude aj viac. No a bude to na tie veľké vzdialenosti. V Emirátoch sa už začala budovať vysokorýchlostná trasa. Tento rok sa má dokončiť 25-kilometrový úsek, myslím, že ešte pred letom, čiže už za pár mesiacov, s tým, že potom prebehne testovanie, následne certifikácia. Ak všetko dobre dopadne, tak sa ten úsek má predĺžiť až na 60 kilometrov
a to už bude potom normálne reálny projekt, ktorý prejde do tej ostrej prevádzky a začnú sa prepravovať ľudia touto vysokorýchlostnou dopravou, aj keď na takom kratšom úseku. Stavia sa to pri mestečku Šaržah a možno o pár mesiacov sa na to pôjdem aj osobne pozrieť, tak potom určite budú už aj fotky, ktoré ja stále robím na všetkých akciách, kde sa osobne zúčastňujem. Čo sa týka štvrtého typu dopravy, tak to je vyhliadková doprava. Toto sú dole reálne zábery Unibike, ktorý sa bude využívať na túto vyhliadkovú dopravu. Konkrétne toto je model pre dvoch ľudí, ale budú rôzne modely. Rýchlosť tiež až do 150 km za hodinu a hlavne na tie krátke vzdialenosti. Dá sa až do 200 km, ale bude sa to používať hlavne na krátke vzdialenosti pár kilometrov, kde sa to dá postaviť napríklad na vyhliadkové miesta, na obhliadky miest, v zoologických záhradách, v parkoch, ponad rieky, potoky, ponad nejaké jazero. Čiže tých použití bude veľa a dokonca sa to bude dať aj prispôsobiť podľa individuálnych požiadaviek objednávateľov, respektíve investorov. Takže k týmto štyrom typom som určite povedal podstatu. No a na to, aby sa začali budovať už konkrétne reálne adresné projekty, tak je samozrejme potrebná certifikácia. Preto sa v roku 2015, koncom roka 2015, začal budovať ekotechnopark v Bielorusku, kde sa vlastne postavili tri testovacie trate. Ja osobne som bol v tom ekotechnoparku už trikrát a o chvíľku vám ukážem aj niektoré reálne zábery priamo z tej Mariny Gorky, kde je to postavené na rozlohe 36 hektárov. Toto je taký prvotný plánik, kde môžete vidieť naľavo celkom nákladnú trasu. Tá je už kompletne dokončená, plne funkčná. A v tom videku, ktoré som vám dal do chatu, tak uvidíte niektoré zábery aj z tejto trate. Prvá dokončená trať bola v strede, to je mestská trasa. Tá je už aj certifikovaná. A najviac videí na internete nájdete práve z tejto strednej trasy a aj v tom videjku je viacero reálnych záberov práve odtiaľ. Celkom na pravej strane je vysokorýchlostná trať. Tá je v podstate nedokončená. Je tam postavený zhruba úsek okolo 1 km. Potom tam bol problém s pozemkom. A tým, že padla dohoda, že sa uzavrela dohoda s Emirátmi, tak a tá vysokorýchlostná trať sa začala budovať tam, tak s najväčšou pravdepodobnosťou sa táto trať v Bielorusku nebude dokončovať, pretože by to nemalo zmysel mať dve trate, hlavne keď táto by bola čisto len taká skúšobná. Ako robia sa tu nejaké testy, skúšky, ale hlavná bude tá trať v Emirátoch. Ešte krátko k tým fotkám. Toto sú reálne zábery, ako postupovala výstavba daného ekotechnoparku. Ako som povedal, začalo sa budovať koncom roka 2015. Najprv boli len také piliere, tie hlavné. Potom už v novembri roku 2016 bol prvýkrát spustený ten dvojmiestný unibike na tú vyhliadkovú dopravu. Následne na jar roku 2017 bol prvýkrát v prevádzke unibus na mestskú dopravu. No a teraz už máme viaceré dopravné prostriedky. Väčšina z nich je už aj certifikovaných a to bolo kľúčové k tomu,
aby mohla teraz už začať tá reálna výstavba jednotlivých tratí v rôznych krajinách postupne po celom svete. Významnou udalosťou bol Inotrans, jednak aj prvý, ktorý sa odohral v roku 2016, samozrejme prvý z pohľadu tohto projektu. Je to medzinárodná výstava, ktorá sa koná každé 2 roky v Berlíne. Dá sa povedať, že je to najvýznamnejšia výstava ohľadom koľajových systémov, kde patrí aj táto doprava Skyway. No a tento rok, respektíve rok 2018, pardon, tak bol významný pre Skyway práve odprezentovaním tohto vysokorýchlostného modelu, ktorý teraz pred sebou vidíte, pretože strhli pozornosť všetkých účastníkov danej výstavy, keďže boli tam rôzne vlaky, autobusy a iné nejaké inovácie, ale nikto nemal takú prevratnú vec ako Skyway. Dokonca bol jeden článok s názvom na internete, že Bielorusi priviezli do Berlína raketu, lebo fakt to vyzeralo skoro ako taká vesmírna raketa. Ten dizajn je prepracovaný do najmenších detailov, aj kvôli tomu, aby tam bol nízky odpor vzduchu, čiže tá aerodynamika je tam prispôsobená tomu. Ale celkovo ten dopravný prostriedok je veľmi luxusný. Sú tam také vychytávky ako masáž sedadla, vyhrievanie sedadla a kadejaké ďalšie veci. Každý má pred sebou obrazovku, kde si vie pozrieť filmy, hudbu pustiť. Fakt ako človek sa tam cíti podobne ako v prvej triede, ako keď by letel lietadlom. Takže, no a práve tento dopravný prostriedok bude mať tú rýchlosť 500 km za hodinu a certifikovať sa to bude v spomínaných Emirátoch. Na danej výstave bol vystavený aj Unicar. To je model, ktorý sa bude používať na mestskú dopravu. Sú tam miesta len na sedenie a tých sekcií môže byť viac. Toto je trojsekciový. Do každej sekcie vojde 6 ľudí, čiže konkrétne je tento dopravný prostriedok pre 18 ľudí. Čo je dôležité, že tých dopravných prostriedkov môže ísť aj viac za sebou. Čiže ak budú ľudia na zastávke, tak príde ďalší takýto Unicar. Ak tam ľudia nebudú, tak nepríde takýto Unicar. To znamená, že všetko to bude plne automatizované, celý ten systém, aby to bolo čo najefektívnejšie. To znamená, že bude to v premávke len vtedy, keď sa na tom budú voziť ľudia. Ak ľudia nebudú, tak to premávať nebude. Nie ako teraz používame napríklad u nás autobusovú dopravu a tie autobusy bežne chodia aj poloprázdne alebo len so zopár ľuďmi, čiže ten autobus nie je vôbec využitý ani len z 50% kapacity. No a potom určite sú tam rôzne straty a ďalšie veci, ktoré s tým súvisia. Čo sa týka ďalšej kľúčovej udalosti z minulého roka, tak jednoznačne to bol Ecofest v auguste, konkrétne 4. augusta. Čo bolo také najdôležitejšie, tak keď sme prvýkrát v roku 2017 na Ecofeste videli tie dopravné prostriedky naživo v prevádzke, čiže už všetko bolo spustené, tak minulý rok sme mali konečne šancu sa na tom už aj povoziť, keďže väčšina tých dopravných prostriedkov bola už aj certifikovaných. A to bolo to práve orechové, ako sa hovorí. Keď už človek má osobnú skúsenosť, že sa na tom viezol,
tak ten pocit mu nikto nezoberie. A svojím spôsobom sme aj písali históriu tohto projektu, že sme patrili medzi prvých ľudí na Zemi, dá sa to aj tak povedať, ktorí sa na tom prvýkrát viezli. Celkovo bolo počas Ecofestu v areáli okolo 5000 ľudí a vyše 2000 ľudí dostalo možnosť sa na tom previesť. No a ďalšia vec, čo sme tam mohli vidieť, tak bol napríklad nový dopravný prostriedok Univind, ktorý je ešte menší ako ten dvojmiestný Unibike, s tým rozdielom, že tu sedia ľudia oproti sebe, tam za sebou. No a ešte to bude lacnejšia výstavba a menšia nosnosť. Taktiež sme boli svedkami svetového unikátu, a to je takýto dron, ktorý firma vyrobila. Čom je výnimočný, tak jednoducho v tom, že má nosnosť takmer až 1,5 tony a dolet zhruba 3,5 hodiny. Doteraz žiadna iná firma na svete niečo podobné nevyrobila. A tieto drony budú pomáhať pri výstavbe, hlavne v tých ťažko dostupných terénoch, a určite to ušetrí aj mnohé náklady firmy, pretože prenajatie vrtuľníka na takúto činnosť je veľmi drahé. Tým, že budú mať vlastné drony na túto činnosť, tak sa budú šetriť náklady. Osobne sa mi tiež veľmi páči, že poznám tie kľúčové osobnosti z daného projektu. Ako som spomínal, mal som už aj tú možnosť sa stretnúť s pánom Junickým, ale aj s ďalšími hlavnými predstaviteľmi, či je to riaditeľ spoločnosti Skyway Capital Evgeny Kudriašov, alebo aj jeden z vedenia, čiže z manažmentu spoločnosti Skyway Capital a jeden z hlavných akcionárov Alexej Suchodajov, ktorý bol aj u nás na medzinárodnej konferencii, ktorá sa konala posledný víkend na Táloch pri Brezne. Tak tu chcem len povedať alebo podotknúť, že môže byť seba lepšia myšlienka, produkt, služba, to je jedno čo. Ako náhle za ňou nestoja tí správni ľudia, tak väčšinou je len otázka času, kedy to stroskota. Čiže všetko je, každý jeden biznis a každý jeden projekt je hlavne o ľuďoch. A ja som veľmi rád, že tento projekt zastrešuje pán Junický, ako som už spomenul, ale že aj ďalší ľudia doslova sa stotožnili s týmto projektom a robia všetko preto, aby sa čo najskôr uchytil na tom trhu v doprave a postupne sa vybudovali trate po celom svete. Samozrejme, že táto činnosť nie je vôbec jednoduchá, jednak aj tu je nejaká konkurencia a kadejaké lobbingy a neviem čo všetko, ale sme na správnej ceste a to je to najdôležitejšie. Poďme k ďalším výhodám. Veľkou konkurenčnou výhodou je aj to, že na tú jednu kolejnicu vieme nainštalovať naraz akékoľvek dva druhy dopravy. Konkrétne napríklad spredu, z dola je mestská doprava, v pozadí dole je nákladná, zhora je vysokorýchlostná, môže byť aj kontajnerová nákladná napríklad, pretože sa používa závesný systém, to je ten zo spodu, alebo návesný, to je ten z vrchu. Čiže ktorýkoľvek z tých štyroch typov hlavných, ktoré už sú pripravené, tak sa dá nainštalovať na takúto jednu kolejnicu. Pôjde to oboma smermi, no a je tu aj nadväznosť na súčasné dopravné systémy, čiže či to budú vlaky, autobusy, električky, metro,
tak napríklad príde trať Skyway priamo do centra a tam ľudia prestúpia rovno na metro alebo električky. Čiže základ je to nastaviť všetko tak, aby tu bola prepojenosť aj so súčasnými dopravami. To znamená, že vôbec neplatí to, že do budúcna tu budeme mať len Skyway a všetky ostatné druhy dopravy zaniknú. Určite tu budeme mať aj auta, aj tam ten celý trh prechádza novými vecami a takým tým novým vývojom, napríklad elektromobily alebo autonómne vozidla. Čiže určite je to pozitívne, že aj ten trh sa vyvíja, ale som presvedčený o tom, že aj Skyway bude mať zastúpenie na tom trhu a dovolím si povedať, že každým rokom to bude stále väčšie a väčšie to zastúpenie. Uvidíme, čas všetko ukáže. Čo sa týka tej púšti, to som tiež už načrtol a to zaujalo hlavne arabské krajiny. To sú krajiny okolo Perského zálivu pod skratkou GCC, ako je Bahrajn, Kuwait, Oman, Katar, Saudská Arábia alebo Spojené arabské emiráty. Hlavne tie dve posledné menované krajiny majú eminentný záujem o tento nový typ dopravy. A ako som spomenul, v Emirátoch už začala výstavba. Sú tam rôzne zmluvy a dohody podpísané a všetko čaká viac menej už len za tou certifikáciou. Ako náhle úspešne dopadne tá certifikácia v Emirátoch, tak sa idú celé Emiráty budovať týmto novým dopravným systémom Skyway. Dokonca nie je potrebné budovať ani inžinierske siete, pretože všetko je zakomponované priamo v tej koľajnici. Bude tam aj internet a ďalšie veci. Celkovo ten dopravný prostriedok bude využívať všetky najnovšie technológie, aké sú. Bude to mať rôzne kamerové systémy, senzory, radary, ja neviem, GPS, Wi-Fi. Ako všetko čo poznáme, tak to bude mať a určite to pomôže či už rôznym manažérom pri ceste do práce, alebo aj bežným ľuďom, ako náhle budú chcieť byť v kontakte treba so svojimi kamarátmi alebo rodinou a podobne. Ďalšou kľúčovou vecou je ekológia. Bohužiaľ, už sme si dosť zničili tú našu planétu. Asi aj včera, alebo predčerom som zdieľal na svojom facebookovom profile jedno pekné video k tomu. A ešte zaujímavejšie je možno, ktoré som videl pred mesiacom, kde celá pointa videa bola o tom, že príroda bez nás ľudí prežije, ale my bez tej prírody neprežijeme. Napriek tomu, z roka na rok stále viac a viac znečisťujeme to naše životné prostredie a je na čase, aby sa ľudstvo nad sebou zamyslelo a aj v tej doprave, ktorá tiež nemalou mierou prispieva k tomu znečisťovaniu, tak aby sa začali hľadať tie ekologické spôsoby. A práve Skyway je ekologický projekt, pretože je to jediná dopravná technológia, ktorá je priateľská k životnému prostrediu. Nebudú tam žiadne výfukové plyny a nejaké ďalšie veci, ktoré nám znečisťujú to životné prostredie. A ak si odmyslíme celú tú estakádu, ktorú vidíte na tomto obrázku, tak tá krajina zostáva absolútne neporušená. Aj vďaka tomu to vieme postaviť či v korytách riek, potokov alebo ponad jazera, dokonca aj v chránených územiach, kde je zakázaná každá iná dopravná technológia, pretože sa to územie znečisťuje. Čiže budú sa dokonca budovať aj líniové mestečka Smart Cities,
To tiež bude mať na ďalšom obrázku neskôr a k tomu si potom povieme zo pár slov. Čo sa týka dôsledkov toho plošného zavedenia technológie Skyway, tak tie dôsledky sa dajú rozdeliť do takých dvoch hlavných skupín, a to sú sociálne a ekologické. Pri tých sociálnych, tak tým, že je to nová vec, vzniknú nové odbory, takisto sa zamestná x ľudí, ktorí vlastne sa budú podieľať či už priamo pri výstavbe daných tratí v jednotlivých krajinách, alebo potom aj pri prevádzke. Napriek tomu, že bude ten celý systém plne zautomatizovaný a že tam nebude potrebný ani šofer v tej kabínke, tak budú tam aj ľudia, ktorí budú spravovať celý ten systém a ktorí budú mať rôzne pozície. No a na druhej strane, ako náhle sa niečo stavia v danej krajine, tak priaznivo to vplýva aj celkovo na ekonomiku daného štátu a hlavne sa zvyšujú aj príjmy do štátneho rozpočtu. A čo zaujíma hlavne nás občanov, tak sa zvýši aj zlepší životná úroveň obyvateľstva. A to je pre nás to najdôležitejšie, že sa budeme rýchlejšie prepravovať do práce alebo na kadejaké výlety rýchlejšie, lacnejšie. No a ak sa na to pozrieme hlavne z hľadiska toho času, čo je jedna z mála veličín, čo máme všetci rovnakú, tak ak ušetríme denne napríklad hodinu, že sa do práce a z práce domov dostaneme skôr, tak tú hodinu budeme môcť úplne inak využiť v tom našom živote. A ten čas človek žiadnym iným spôsobom nevie získať. Čo sa týka tej ekológie, tak ako som načrtol, nebudú tu žiadne výfokové plyny alebo aktuálne posypové soli, ktoré sa používajú teraz v zime, alebo nejaké mikročastice z poškodených pneumatík a ďalšie veci, ktoré znečisťujú to životné prostredie pri súčasných dopravných systémoch, ktoré používame. Tiež veľmi dôležitý fakt je to, že nebudeme ani brániť vo voľnej migrácii živočíchov. Popod tie trate sa budú môcť voľne pohybovať rôzne zvieratá podľa toho, v akom regióne to bude postavené. No a otázka bezpečnosti je určite jedna z najdôležitejších, pretože vždy, aj keď sú nejaké nehody alebo nejaké záchranné akcie, tak sa robí všetko preto, aby sa zachránil čo i len jeden ľudský život. A to je jedna z mála situácií, kedy sa nepozerá vôbec na náklady a robí sa všetko preto, aby sa každý ten ľudský život zachránil. Na druhej strane, práve aj vďaka tým rôznym dopravným systémom, ktoré používame, tak je veľmi veľa dopravných nešťastí a nehôd. Napríklad na cestách ročne zomrie okolo 1,5 milióna podľa aktuálnych štatistík a okolo 50 miliónov ľudí ročne má rôzne trvalé následky kvôli dopravným nehodám a katastrofám. Toto sú veľmi nepríjemné štatistíky a to je tiež jeden z cieľov firmy začať znižovať tieto nepekné čísla. Bolo prepočítané na základe rôznych ukazovateľov, že Skyway doprava bude až 10 000 krát bezpečnejšia ako napríklad automobilová doprava. Možno sa to zdá až také nereálne, ale už len jednoduchý fakt, že to bude na tej druhej úrovni, hej, tak nehrozí žiadna zrážka s dopravným prostriedkom, pretože či auta, električky, vlaky, skoro všetko chodí po zemi a lietadla sú veľmi vysoko. Takisto nehrozí zrážka s ľuďmi, pretože tiež zatiaľ ľudia chodia len po zemi a nevieme lietať. A takisto nehrozí zrážka ani so zvieratami. Aj u nás sa bežne stáva, že skočí jeleň, srna, diviak
pod auto a ten šofer už nestihne zabraniť zrážke a veľmi často to má až katastrofálne následky. Či už pre tie zvieratá, alebo aj viackrát aj pre tých šoférov. A toto všetko pri tejto doprave je odbúrané. Naviac je tam aj ten špeciálny systém proti vykoľajeniu a to tiež zvyšuje bezpečnosť. A práve tá bezpečnosť je určite jedna z najdôležitejších v tomto projekte. Teraz už prichádzame k jednotlivým projektom a k aktuálnej situácii, ako sa vyvíja projekt Skyway. Na ľavej strane máte spísané tie hlavné výhody, ktoré poskytuje komplex tej dopravnej technológie Skyway. Viaceré z tých bodov som už spomenul. Napríklad, že to bude veľmi lacná výstavba, čiže nízke náklady na výstavbu alebo aj nízke prevádzkové náklady. Tú plnú automatizáciu alebo vysokú rýchlosť som spomenul. Bez nejakých negatívnych vplyvov na človeka. Ale veľmi potrebný je aj ten posledný bod a to je rýchla návratnosť investície. To zaujíma hlavne investorov, čiže to budú prevažne jednotlivé krajiny, ktoré budú chcieť stavať takéto trate. Tak je tam doba návratnosti 3 až 7 rokov. Pre tú mestskú dopravu to bude okolo tých 3 rokov a pre tú vysokorýchlostnú dopravu okolo tých 7 rokov, čo sú veľmi dobré doby návratnosti v porovnaní napríklad s výstavbou diaľnic, železníc alebo aj metra, kde sa bavíme o dobe návratnosti 15, 20, niekedy aj 30 rokov a mnohé krajiny si to vôbec nemôžu dovoliť a aj preto je tá doprava v takom katastrofálnom stave, ako je a z roka na rok sa ten stav dokonca zhoršuje. Aj napríklad u nás na Slovensku doteraz nemáme metro ani v hlavnom meste Bratislava a osobne si myslím, že to metro tam nikdy nebude postavené. Ale takúto sieť trati, tých mestských trati by určite Bratislava potrebovala, čo vie poskytnúť Skyway. Je to podobné ako je napríklad sieť električiek, len by to bolo nad zemou, čiže neboli by tam žiadne prekážky a obmedzenia. Žiadne semafory, žiadne kruhové objazdy, žiadne nejaké obmedzenia rýchlosti a už vôbec nie dopravné zápchy. No, tu môžete vidieť konkrétny projekt, ktorý je rozpracovaný pre mesto Abu Dhabi, čiže v Spojených arabských Emirátoch, kde majú taký pušný ostrov a celý sa dá zazelenať a vybuduje sa komplexný mestský dopravný systém. Jednak to bude všetko navzájom poprepájané v rámci toho ostrova, ale aj s pevninou. Dokonca tie piliere budú prestupné stanice a zároveň polifunkčné budovy, kde ľudia budú aj bývať. Čiže bude to spojené aj s developerskými projektami a to bude tiež ďalší príjem pre firmu. A odtiaľ sa už ľudia veľmi rýchlo dostanú na pevninu. Takže toto je konkrétny projekt. Tých projektov je pripravených už veľmi veľa po celom svete. Vyše 200 projektov. V rôznych krajinách tu pred sebou máte projekt pre Petrohrad, kde sa plánuje prepojiť letisko so zastávkou metra, čiže aj tu vidno nadväznosť na súčasný typ dopravy, ktorý používame hlavne v tých veľkých mestách aj v rámci Európy. No a je tu dôležité spomenúť, že všetko to bude tak nastavené, aby tam nebola narušená súčasná doprava. Čo sa týka Austrálie, tak pre Austráliu je dôležitý hlavne tento pán Rod Hook
Aj s ním som sa osobne stretol, konkrétne to bolo v roku 2016 na Inotrance v Berlíne. Veľmi príjemný pán a on je veľký nadšenec tejto strunovej technológie. A aj vďaka nemu už bola založená dcérska spoločnosť Skyway Transport Australia a práve pán Rod Hook je jej riaditeľom. Dokonca je bývalým ministrom dopravy Južnej Austrálie, takže má veľké skúsenosti aj konkrétne s realizáciou rôznych projektov, či to boli nejaké mosty, viadukty a tak ďalej. A naviac je vlastníkom veľkej stavebnej spoločnosti pod názvom Rod Hook and Associates a tým pádom sa bude aj potom priamo spolu podieľať pri výstavbe už tých reálnych adresných projektov v Austrálii. Čo sa týka ďalších krajín, tak skúsim aspoň vymenovať niektoré z nich, kde je záujem a kde už sa aj riešia nejaké tie projekty. Poviem, nebude to v žiadnom nejakom chronologickom, logickom usporiadaní, ale aby ste mali aspoň akú takú predstavu, že kde už sa začína riešiť táto nová technológia Skyway. Takže Japonsko, Filipíny, India, Indonézia, Rusko, Bielorusko, Švajčiarsko, Turecko, z Afriky je to hlavne Nigéria, Pobrežie slonoviny, potom USA, Kanada, Mongolsko, celý ten arabský svet, ako som spomenul, z Južnej Ameriky, Argentína, Brazília, Peru, Chile, Uruguay. Takže fakt skoro celý svet už prejavil záujem, či väčší alebo menší. A najbližšie roky sa to určite bude postupne budovať po celom svete. Tu môžete vidieť obrázok tých líniových mestečiek, čo je alebo inteligentné mesta, Smart Cities, čo je určite cieľom. Na viacerých územiach sa vybudujú práve takéto mestečka, kde bude prevládať zeleň príroda a kde nebudú asfaltové cesty alebo v nejakej minimálnej miere. A určite to bude taký čistejší, zdravší a možno aj lepší svet, hlavne pre tie ďalšie generácie. A práve keď sa na to pozrieme z tej oblasti ekológie, tak určite je dôležité, aby sme takéto mestečka budovali, aby aj touto cestou sme prispeli možno k ozdraveniu planéty. A pán Junický má rozpracovaný aj vesmírny projekt, ktorým by to všetko malo vyvrcholiť a ktorým hlavným plánom je vyvážať odpady do vesmíru a tam by sa potom mali likvidovať. Najprv však je potrebné vyriešiť tú dopravnú situáciu u nás na Zemi a následne môžeme ísť aj do vesmíru. Čiže to sú tie líniové mestečka. Čo sa týka rôznych dôležitých dokumentov a certifikačných procesov, tak prvý taký dôležitý dokument bol od Ministerstva dopravy Ruskej federácie, ktoré dňa 11. februára 2016 uznalo Skyway za inovatívnu technológiu. Čiže pán Junický sa po 39 rokoch dočkal konečne uznania aj od vlastnej krajiny, čiže od Ruska. Za tie posledné roky spoločnosť Skyway obdržala mnoho dôležitých certifikátov, či už je to napríklad ISO 9001 alebo 14001 a mnohé ďalšie, ale tie najpodstatnejšie sú práve certifikáty pre jednotlivé dopravné prostriedky. A prvé dva dopravné prostriedky boli certifikované dňa 15. decembra roku 2017 a bol to konkrétne ten
dvojmiestný unibike pre výhľadkovú dopravu a 14-miestný unibus pre tú mestskú dopravu. Teraz už prichádzame k poslednej časti. Doteraz som vám celý tento projekt ukazoval z hľadiska cestujúcich, čo všetko nám prinesie táto nová inovatívna doprava z hľadiska toho, ako sa budeme prepravovať už v tej dohľadnej budúcnosti. Ja verím, že časom aj na Slovensku, aj keď u nás presadiť tieto veci určite nebude ľahké, ale ja verím, že sa dočkáme aj tu. Ale hlavne sa treba na tento celý projekt pozerať z hľadiska toho zahraničia, pretože jednak my sme malá krajina a hlavne, že u nás je, celkovo v Európe je veľká byrokracia a nie je jednoduché takéto nové veci zakomponovať. To neznamená, že to nie je nemožné, ale určite ešte to bude trvať niekoľko rokov. V tom arabskom svete inak fungujú veci a preto aj ja verím, že v tých Emirátoch bude ten projekt spustený a dokončený čím skôr a osobne sa na tom potom chcem ísť tam aj previesť. No a poďme k tej príležitosti, ktorá sa tu ponúka všetkým ľuďom, dá sa takto povedať, pretože každý, kto vidí ten potenciál a zmysel v tom celom projekte, v tejto novej technológii, tak má možnosť finančne prispieť k tomu, aby sa to celé pomohlo vybudovať. Čiže je to zabezpečené cez Crowd Investing, po slovensky kolektívne investovanie alebo ľudové financovanie, kde sa ľudia doslova skladajú rôznymi príspevkami, aby sa dokončil jednak ten ekotechnopark a sfinalizoval sa celý ten výskum a vývoj. No a potom, ako náhle už sa budú stavať tie konkrétne cielené projekty v jednotlivých krajinách a spoločnosť začne zarábať, čiže bude dosahovať zisk, tak následne potom spoločnosť bude vyplácať všetkým svojim investorom dividendy, čo je vlastne podiel na zisku. Čiže teraz sa rozpredávajú balíky podielov spoločnosti Skyway. To znamená, každý, kto sa stane investorom, tak má priamo majetkovú účasť v spoločnosti Skyway. My všetci, čo prispievame, sme, dá sa povedať, spoluvlastníci, spolupodielníci danej technológie. Čo sa týka tých balíčkov, tak sú v rôznej výške. Konkrétne teraz pred sebou vidíte dva špeciálne balíčky, kde sa investuje buď 3x po $1,000 alebo 2x $300. Tieto špeciálne ponuky nebudem nejako približovať. Sú aj detské balíčky, to tiež nejako o tom nebudem hovoriť, ale pozrieme sa na tie dve hlavné možnosti, ako sa hoci kto aj z bežných ľudí môže stať investorom v tomto projekte. Registrácia je zdarma, no a potom už sa každý rozhodne sám za seba a dobrovoľne, koľko je schopný a ochotný do tohto projektu investovať. Samozrejme je to hlavne podľa toho, ako vidí on celý ten potenciál a aj koľko má možno tých finančných prostriedkov, ktoré si dovolí dať do projektu. Takže sú dve hlavné cesty, buď splátkové programy, alebo jednorazové programy. Čo sa týka tých splátkových programov, veľká výhoda je práve to, že netreba dať celú investíciu naraz, ale spláca sa to v mesačných splátkach. Začína to od sumy $25 mesačne, čiže tento najmenší balíček je dostupný fakt takmer pre každého, lebo to vychádza na eura nejakých 22 eur, čo si myslím, že nie sú veľké peniaze. Samozrejme, že platí čím vyššia investícia, tým je to výhodnejšie a zaujímavejšie. Druhý splátkový balíček je $50, tretí $100, štvrtý $200. Pristavím sa pri tomto štvrtom balíčku, pretože ten je najviac predávaný na Slovensku a
chcem vám ukázať, čo znamenajú všetky tieto čísla. Takže splátka je $200 mesačne. Každý jeden z tých splátkových balíkov je z tých základných je na dobu 10 mesiacov. Čiže spláca sa to 10 mesiacov. Dokopy je to pri tomto balíku investícia $2000. Ako náhle to je celé splatené, tak investor získava 84 tisíc podielov, kde každý jeden podiel má hodnotu, nominálnu hodnotu, prizvukujem, $1. Samozrejme, že skutočnú reálnu hodnotu takú ešte nemá. Tam sa plánuje vstup na burzu cez IPO a firma by chcela vstupovať práve s tou sumou na tú burzu, s tou sumou $1. Kedy sa tak stane, je ešte samozrejme otázne. Je to otázka možno niekoľkých rokov, ale nie je až tak podstatný ten vstup na burzu ako vyplácanie dividend. Čo chcem zdôrazniť je to, pre vyplácanie dividend nie je žiadnou podmienkou, aby firma musela byť dovtedy na burze. Dividendy môže vyplácať, aj keď na burze vôbec nebude figurovať. A práve tie dividendy sú svojím spôsobom pasívne príjmy, čiže kto takto výhodne zainvestuje, tak vie potom v najbližších rokoch poberať každým rokom veľmi slušné dividendy a očakáva sa, že sa to bude z roka na rok zvyšovať. Je tu ešte uvedený jeden údaj, to je diskont, kde je číslo 42. Čo to vyjadruje? Diskont, koeficient alebo po slovensky zľava je vlastne počet podielov za každý investovaný dolar. Čiže za jeden investovaný dolar pri tomto balíčku investor získa 42 podielov. Čiže ako keby za jeden dolar získal minimálne tých $42 v budúcnosti, ak bude neskôr hodnota každej akcie $1. Ešte to poviem inak. Koľkokrát lacnejšie je každý jeden podiel, ako je jeho súčasná nominálna hodnota. Verím, že je to dostatočne zrozumiteľné. Ak náhodou nie, tak na konci sa môžete pýtať. Poďme teraz na ďalšie splátkové programy. To sú už pre takých väčších investorov, kde sú splátky $500 mesačne, $1000 mesačne, $2500 alebo $5000 mesačne. Samozrejme, tu už sú vyššie tie diskonty. No a najzaujímavejšie diskonty sú už pre tých veľkých investorov, kde sa bavíme o jednorazových veľkých investíciách. Začína to na sume $25,000 alebo 50, 100 alebo aj $150,000. Samozrejme, že nie je veľa ľudí, ktorí dávajú takéto veľké investície, ale nájdú sa aj takí. Čiže celý ten program je nastavený tak, že sa tu nájde každý. Či chce dať do toho menšie peniaze alebo väčšie. Každý sa rozhodne, ako on bude chcieť. Poďme ešte k garanciám a istotám a hlavne odkiaľ sú tie všetky čísla. Tak v roku 2013 bolo vlastne celé to duševné vlastníctvo spoločnosti Skyway, všetky patenty, ktoré vlastní pán Junický so svojím tímom, celé to know-how, celá tá technológia bola vyjadrená v čísle $400,8 miliardy. Čiže takúto má hodnotu, čo sa týka toho duševného vlastníctva. Presne toľko je aj podielov, preto je každý podiel s nominálnou hodnotou $1. Čo sa týka tých právnych náležitostí, tak všetko je zakotvené v troch hlavných zmluvách, a to je klientská zmluva, konvertibilná zmluva a investičné memorandum. To znamená, že všetko je legálne a vlastne právne podchytené. Investícia je priamo do holdingu, čo je vlastne skupina spoločností. Celý názov je Euro-Asian Rail Skyway Systems Holding. Čo sa týka toho, tak ako náhle je doplatený balík, tak každý investor je zapísaný do registra všetkých investorov,
Tento register nie je verejný zoznam, je tam zabezpečená ochrana investora, ale samozrejme, že je v súlade s britským právom. Čo sa týka ešte jednej dôležitej veci, momentálne sme v 13. etape, konkrétne v 13. prvej podetape. Táto 13. etapa je rozdelená na 3 podetapy a už bol oznámený dátum. Konkrétne to je 10. februára, kedy sa prechádza do druhej podetapy. Čiže bude to potom 13.2 a potom už len 13.3, čo by malo byť v marci. A následne sa prechádza do 14. etapy a v 15. etape sa vlastne celý tento projekt cez ten crowd investing uzatvára a potom už nikto nebude môcť investovať napriamo do holdingu, ako vlastne máme teraz my všetci možnosť. Čiže tu sa teraz rozhoduje o tom, kto sa stane súčasťou toho holdingu a bude mať potom tie dividendy zo všetkých tých adresných projektov, ktoré sa budú stavať po celom svete, alebo potom bude neskôr možnosť už podporiť konkrétny cielený projekt, ale tí ľudia, ktorí už budú investovať napriamo do konkrétnych projektov, tak budú dostávať peniaze už len z daného projektu podľa toho, ako sa mu bude dariť a ako bude zarábať. A to je kľúčové pochopiť, že prečo je dobre byť v tom holdingu a zarábať potom zo všetkých tých tratí, čo sa postavia zo všetkých tých predaných lístkov, keď sa budú prepravovať ľudia, prepravovať sa budú tovary, firmy za to budú platiť a tak ďalej. Tých príjmov tu bude veľmi veľa a to vám ani dopodrobne nebudem vysvetľovať, lebo to by sme tu boli dlho. Verím, že to dáva všetko zmysel. Posledná vec k tomu je už vyše 400 tisíc investorov z vyše 200 krajín z celého sveta a každým dňom tento počet rastie. Posledná vec, to, že Skyway má obrovský potenciál, je jedna vec, ale už poznáme viacero úspešných či už firiem alebo projektov, ktoré tiež raz začínali a tiež mali veľké vízie a niektorým sa podarilo aj tie vízie zrealizovať. To sú všetky spoločnosti, ktoré teraz máte pred sebou, ale aj mnohé ďalšie. Tu sú len niektoré vybraté. Čo tým chcem povedať, že vždy je najvýnosnejšia investícia ešte v tej startup fáze, čiže to je tá prvá prípravná fáza pred tým vstupom jednak na burzu, ale aj celkovo na ten trh konkrétny. Napríklad spoločnosť Apple vznikla v roku 1976, mala troch zakladateľov a jedným z nich bol Ron Wain, ktorý hneď po 2 týždňoch odpredal svoj 10-percentný podiel za vtedajších $800. Avšak ten jeho podiel má v súčasnej dobe hodnotu až okolo $55 miliárd. To znamená, že asi to nebolo úplne najrozumnejšie rozhodnutie, že sa toho ten pán Wayne tak rýchlo zbavil, ale ľudia robia rôzne rozhodnutia, aj viac vydarené, aj menej. Čo tým chcem povedať, že záleží len na vás, ako sa rozhodnete, či vidíte ten zmysel a ten potenciál tejto novej technológii dopravnej Skyway. A či vás to zaujalo a chcete podporiť túto myšlienku, tento koncept, ak áno, určite kontaktujte ľudí, ktorí vás sem pozvali. A to je z mojej strany všetko. Máte teraz priestor na otázky, čokoľvek vás zaujíma, môžete sa opýtať. Aj keď snažil som sa celú tú podstatu približiť, možno aj viac ako viac ako som chcel, ale stále som naučený dať tých informácií dostatok, pretože mnohé sú tie dôležité a keď to má človek v takomto celom komplexe, tak o to viac potom
si vie utvoriť taký ucelený obraz a nemusí potom googliť na internete, ako boli moje začiatky, že vtedy ešte nebolo toľko informácií a ani sa nerobili takéto webináre úplne v tých začiatkoch, tak ja som si veľa vecí googlil. Ale teraz už je veľa tých informácií a tá podstata určite odznela na tomto dnešnom webinári. Dobre, pozerám, že nie sú žiadne otázky, tak ja vám ďakujem za pozornosť. Prajem ešte pekný zvyšok večera. A tí z vás, ktorí si to budete chcieť vypočuť možno v trošku inej podobe, tak tieto webináre sú každú stredu o 8. večer. To je fakt všetko z mojej strany a ešte raz krásny zvyšok dnešného večera.